Aloha, zasahra s tým mobilom, už natáčame. To som zabudla. Aloha, ja som Tusi. A ja som Brox. A my sme Fail Team. Zas ten buzerant. Dnešný vlog bude, milí diváci, o zábave. Zabavíme vás, aby ste sa mohli na našich vlogoch zasmiať. Problem solved. Takže my budeme mať vlastný program, ja budem mať Ask. A ja budem mať o hrách, budem rozprávať aj o nových hrách, ale aj o starších a slabších hrách. Brox, prečne sa podobáš na tohto škriatka, vidíte tú podobu, tá hlava. Keď ja sa tie zuby na toho škriatka, špicaté uši. Na toho mimozemšťana, tak ty sa podobáš na toto tú plechovku. Môj pohár teplnosti práve vypršal. A už ti beriem ten môj tvoj iPhone. Takže, jak ste si nemohli všimnúť, sme veľkí milovníci Kalčeta. A pozrite sa, ako budeme hrať. Milovníci sme, ale hrať ho veľmi nevieme. Fail. A práve preto sa voláme Fail Team. Pretože v našich videách vidíte mi veľmi veľa failov. Takže. A za nami môžete vidieť krásnu zbierku plechoviek. A plagát a nové faily. Takže. Možno budeme točiť na budúce aj challenge, jelly bean challenge, pretože sme si kúpili jelly belly, sú to také akože jelly beans. Za 3,30 na pumpe Shell som videla, tak som kúpila, ale ešte uvidíme. Možno sa to natočíme zajtra, alebo až na pozajtra. Takže čaute.